To, že nevieme dňa ani hodiny, kedy príde náš Pán, znamená, že máme byť na to pripravení každý deň. Určite to neznamená to, že v cirkvi máme považovať za kriminálnych zločincov ľudí, ktorí hovoria, že Pánov príchod je blízko. Dobre viete, že takým znamením v cirkvi dnešných dní je to, že na večeru svadby baránka tá systémová cirkev, tá oficiálna, tá veľká, tá, ktorej predobraz v Biblii sa volá Laodicea, tak znamením v tej cirkvi je to, čo Pán Ježiš aj povedal. Bol raz v jednom dave, okolo neho bolo mnoho ľudí a jeden človek vykrikol. Neudržal svoje nadšenie, keď počul Pána Ježiša kázať. Vyšlo to z neho ako keby nekontrolovane. Vykrikol: Blahoslavený človek, ktorý je chlieb v kráľovstve Božom. A Pán Ježiš, keď to počul, len si tak predstavte tú situáciu. Veľký dáv, Pán Ježiš niečo hovorí a do toho niekto vykrikne: Blahoslavený je človek, ktorý je chlieb kráľovstve Božom. A na to Pán Ježiš prestane hovoriť. A je obrovské ticho všade. Otočí sa k tomu človeku, usmeje sa na ňo, možno. Všade je napätie, ticho. Čo na to Pán Ježiš povie? Lebo však je to mega pravda. A Pán Ježiš, keď sa rozhostilo ticho, na to zareagoval slovami, dvoma slovami. Povedal iba dve slovíčka. Ba pravda. V preklade do slovenského jazyka, ako tomu ja rozumiem, a možno aj moji priatelia, povedať na niečo, že ba pravda, to je ako keby ste povedali: no neviem, či je to pravda. Neviem, či máš až takú pravdu. A keď povedal tie dve slovíčka, tak začal rozprávať príbeh. Podobenstvo o kráľovskej večeri. A povedal: tomu je podobná cirkev posledných dní. Tomu bude podobné to, keď niekto bude premýšľať o tom, akí sú nesmierne blahoslavení, šťastní ľudia, ktorí sa tešia na nebo, ktorí jedného dňa budú jesť svoj chlieb v nebi a ktorí tam naveky budú bývať objatí Božou dobrotivosťou. Povedal: istý panovník urobil kráľovskú večeru pre svojho syna. Alebo ak chcete, kráľovskú svadobnú hostinu pre svojho syna. Lebo my vieme a veríme tomu, že
Božia vôľa v budúcich dňoch pre nás je pozvánka na večeru svadby baránka. Preto zjavenie Jána 19. kapitola hovorí o tom, blahoslavený je ten, kto je pozvaný na večeru svadby baránka. A Pán Ježiš začal hovoriť ten príbeh o kráľovskej večeri s tým, že pozval veľmi mnoho ľudí. Ale počúvajte to slovo teraz, to slovíčko, to slovné spojenie. Ale všetci tí pozvaní, všetci tí pozvaní, do jedného, nepovedal o žiadnej výnimke. Povedal, že všetci tí pozvaní, inými slovami, ktorej časti slova všetci tu na není rozumieť? Keď všetci, tak všetci, do jedného, sa začali jednomyselne vyhovárať.